Vítam vás u prvého videa na tomto kanále, na kanále The Rene Gaming. Urobím si také info, budem začať iba hry, takže bez webkamery, môžete sa mi pýtať do komentárov nejaké otázky, budem odpovedať, budem čítať každé komentáre, takže super. A ideme hrať SimCity. Takže SimCity je staviteľská hra, kde musíte postaviť mesto, a musíte vlastne, aby ľudia boli šťastní a podobne, takže ste starosta. Asi som už vybral Titan Gorge ako región, takže musím ísť na to. Možno to bude trošku kratšie video. A poďme si región, takže napríklad Rene región. Ďalší, vybereme si nejaké miesto. Toto je veľká množstva robí veľa vody, ale ja tam nechcem ťažiť, pretože chcem to urobiť trošku, že je tam mrakodrapy a blbosti. A druhé miesto si môžeme robiť nejaké ťažebné. Takže že tento kanál bude na dobrom mieste a že budete lajkovať a odoberať, tak no, ale uvidíme. Takže, ja si dám silnicu do tuto. Viem aj cheat, ale to budeme používať iba keď budeme v nouzi, takže keď budeme mať malo peniazy, alebo keď budeme krachovať, alebo tak. Takže. Ok, som späť, prišiel som si po vodu, ja sa aj napijem. Tak. A ideme na to, takže ako by sme to urobili, by som sa tady iba pretahol tu na. A potrebujeme elektrínu, vodu a kanalizácia, to sú 3 dôležité veci. Vietor ide kde? Ide tam, to je mega. Vodu, tu je množstvo vody. Ok, ja to urobím tak, že tu dám silnicu ulicu so strednou ústupou. Tak to pretiahnem. A toto dám do stredu. Postavím si elektrínu, že už na. Potom si postavíme vodu, že už tu na. A môžem si postaviť aj obývačov nejaký, takže tak toto dáme. To je malé. Takto. Dáme si to, takto si to rozdelíme. Super. A dáme si obyvateľov. Tak. A tu si dáme obchody. Tak. Samozrejme aj továrne potrebujeme, takže OK, super, a teraz môžeme si robiť takto, že takto to môžeme a takto. Ja sme niečo zarovali, takže aby to vyšli. Takže môžete si to takto zaujímavať. Ja budem ešte hrať natáčať jednu staviteľskú hru, čo je Cities XL 2012. Tam je to o hodne lepšie, si myslím, takže OK. Tak. Všetko máme, ešte nemáme elektrínu, pretože tam musia ísť zamestnanci.
budem mať hranicu tu, neviem, asi čo to takto urobím. Hrozí problémy s počtem. Voda, ja to zrýchlim, aby sme zarábali. Zarábajte. Prosím. Počkať. Campbell up. Dobre, hranicu, ja viem, ale Darwin. Ja by som ju dal niekde tu na, ale na to nemáme prachy. Ja si asi ale dosť číčem 100 000, to je zase veľa. Určite nechce tu stavať. Číčem sa. Môžeme si už postaviť ešte hranicu. No tak kde? Šťastný. Aby. Tak happy, že sme happy. Nemusíme meno napríklad Ren. Máme 5000 veža, aby sa nám upgradeol magistrát. Ideme stavať ďalšie domy. Rýchlo, to postaviť. A my nemáme ešte kancelácie. Oh shit. A my na to nemáme kať. Oh shit. Už sa na to sem postavil. 1500, dávaj. No dobré, aj to vlastne musíte stavať, dokým nebudete mať miesto. Môžem sa povedať, takže môžeme postaviť kasťovnu, som stojí 15 000 a
stavali si na väčšie domy. Potrebujem nemocnicu, ale to nemáme. Double badge, hammer badge, angry badge. Ďakujem, že ste pozrieť tento diel SimCity a uvidíme, ako hodnotíte to prvé video. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, komentár a odber a čau čau.